Zdravím vás. Tak dneska by sme si niečo porozprávali o liečivých hubách. Huby ako liek. Významné účinky majú napríklad aj obyčajné šampiňóny. Budem dneska troška aj čítať, nakoľko sme čerpali aj huby ako liek, preventívne. Čiže kde je aj tabuľka, keď si zadáte do Google huby ako liek, vyskočí vám aj tabuľka, ktoré huby aké majú účinky. Obsahujú huby vitamíny, vlákninu, polysacharidy, bielkoviny a samozrejme, čo poteším ľudí, takmer žiadny tuk. Takže Číňania napríklad to vedia už vyše 6000 rokov. Tam sa odjakživa liečili hubami tak ako u nás bylinkami. O bylinkách si asi povieme na budúce. Takže nielen, že sa prejdete lesom, čo je prínos pre psychiku, liečivú prírodu si vlastne môžete takto aj do kuchyne preniesť. Takisto sa môžete liečiť vlastne tým pádom mykoterapiu budete praktizovať. Takisto liečbu lesom, terapiu lesom, máte tam spev vtákov, šum vetra, lístia, hučanie vody, ticho, takže tam si veľmi dobre oddychnete, už to vôňa ihličnatých stromov, tá veľmi dobre prospieva. Samozrejme aj nejaké to lesné ovocie, jahodky, maliny, takisto aj borievky, čučoriedky, tým sa možno tiež troška v bylinkách povenujeme. Takže huby obsahujú veľké množstvo bielkovín, cukrov, konkrétne polysacharidov, majú veľký obsah vlákniny a veľmi nízky obsah tukov. Obsahujú rôzne vitamíny, napríklad riboflavín, tiamín, kyselinu pantoténovú, čo sú vitamíny skupiny B, kyselinu listovú, vitamín E, provitamín A, vitamín C, biotín a beta-karotén. Napríklad také obyčajné kuriatko má viac vitamínu A ako mrkva. Obsahujú tiež obrovské množstvo stopových prvkov v stráviteľnej forme. Samozrejme, že prírodné vitamíny a prírodné stopové prvky je najlepšie prijímať z takejto potravy, nie len huby, ale celkovo z ovocia, zo zeleniny. Takže medzi stopové prvky obsahujú huby napríklad vápnik, jód, železo, horčík, mangán, fosfor, draslík, selen, sodík, síru či zinok. Záleží však na tom, že obsah látok sa líši druh od druhu. Čiže záleží na tom, akú máte hubu. Tak je to tak, ako vlastne pri ovoci, pri zelenine. Jedna zelenina alebo jedno ovocie má viac toho, druhé toho. Takisto je to aj pri hubách. Samozrejme, huby posilňujú imunitu, bojujú proti rakovine,
a moderná veda to len potvrdzuje, čo Číňania vedeli už dávno. Podľa najnovších poznatkov rozdeľujeme liečivé látky, ktoré sú v hubách na viacero skupín. Najvýznamnejšie sú polysacharidy, ktorým sa pripisuje najviac protirakovinových účinkov. Obsahujú ich skoro všetky huby, ale napríklad shiitake alebo hliva ich majú omnoho viac ako iné. Skutočne veľmi výrazne posilňujú imunitu, lebo obsahujú imunoglukány. Čiže protirakovinový účinok väčšiny hub spočíva v tom, že výrazne posilňujú aktivitu T-lymfocytov alebo bielých krviniek, ktoré potom oveľa efektívnejšie bojujú s nádorovými bunkami v tele. Ale ešte aj zo pár húb, ktoré majú priamy cytotoxický účinok. To znamená, že zabíjajú nádorové bunky. Tých je však dosť málo a málo sa o tom zatiaľ vie. Je to v procese skúmania. Takže prečo dnes ešte nie je zázračný liek proti všetkým rakovinám? Účinné látky obsiahnuté v hubách majú mimoriadne zložitú štruktúru. Patria k najzložitejším molekulám, ktoré v prírode nájdeme. Aby ste mohli účinnú látku ako oficiálne liečivo zaviesť na trh, musíte ju vedieť nasyntetizovať a musíte vedieť, že tá syntetizovaná látka má rovnaké účinky ako prírodný extrakt. Syntéza tých látok je však veľmi ťažká, dokonca sa ukazuje, že aj tá látka, keď sa rozloží na dve menšie molekuly, tak aj tie sú účinné. To platí napríklad aj o jede muchotrávky zelenej. My dodnes nevieme presný molekulárny mechanizmus otravy touto hubou. Jej toxíny sú komplikované a jedovaté sú aj samotné molekuly po rozložení. Zatiaľ je oveľa výhodnejšie tie huby pestovať a užívať ich v prírodnej forme. Samozrejme tie jedlé. Mnoho húb má aj protivírusové účinky, čo je vzácne. Antivirotika, ktoré skutočne dokážu spoľahlivo zvládnuť ochorenie, sú podľa odborníčky aj v súčasnej medicíne dosť ojedinelé. Kľudne sa dajú aj v polievke, varené v omáčke, čo je najlepšie. Niektoré hruby chránia pečeň, aktivujú a zlepšujú jej regeneráciu. Ďalšie redukujú zápalové procesy v tele, dokážu podporovať trávenie a upravovať krvotvorbu i krvný tlak. To dokáže leskokôrka obyčajná, to je tuším shiitake, známa, nie, to je reishi, známa pod názvom reishi. Vysoký tlak zníži, nízky zvýši. To sa týka vysokého tlaku aj nízkeho. Kráľovna liečivých húb rastie v teplých dubových lesoch na starých pňoch, zvyčajne v auguste. Vyzerá ako nalakovaná. Dá sa nazbierať aj u nás a po úprave si z nej môžete pripraviť liek. Obsahuje látky účinné na liečbu bakteriálnych a vírusových chorôb. Mykóz, extrakty sa osvedčili pri liečbe žltačky. Klinické štúdie potvrdili jej podporný efekt pri liečbe onkologických ochorení. Zvyšuje účinok chemoterapie, potláča negatívne vedľajšie účinky ako nechutenstvo a chorobný úbytok bielých krviniek. Číňania ju volajú huba 1000 rokov, lebo predĺžuje kvalitu života pri degeneratívnych ochoreniach súvisiacich so starobou a aktivuje krvnú plazmu. Ako huby jesť, aby sme z nich vyťažili čo najviac? Opäť záleží od druhu. Niektoré huby stačí bežne uvariť a zjesť. Ďalšou alternatívou je huby usušiť, pomlieť a užívať prášok po lyžičkách, alebo si ho môžete pridávať do jedla. Tak sa to robí napríklad aj s hlivou. Aj keď nie napríklad takú hlivovú polievku. Kľudne si môžete spraviť držkovú
a do držkovej namiesto, keď máte malé držky, nemusíte kupovať držky, ale môžete si kúpiť hlivu, nakrájať ju na dlhšie pásiky, ako to robím ja, a chuť to má ako držky a máte zdravú hlivu. Niektoré látky, napríklad polysacharidy, sa vyvaria do vody. Robí sa teda hubový čaj alebo hubová polievka, ale aj z tých tvrdých húb iné sa zase vylúhujú. Namočíte ich v alkohole, rozmixujete na hustotu detskej výživy, necháte to lúhovať v alkohole 2 týždne, potom to vyžmýkate cez handričku. Tuhú hmotu opäť zalejete dvojnásobným objemom vody a pomaly to varíte, až sa voda odparí na polovicu. Znovu sa to vyžmýka, pridá sa k tomu alkoholu a máte alkoholový aj vodný extrakt. Opisuje osvedčený recept mykologička. Zdôrazňuje pritom, že pri užívaní húb treba byť zároveň opatrný. U niektorých ľudí môžu spôsobovať alergie, treba si to vyskúšať. Samozrejme aj s tým namáčaním v tom alkohole, pretože väčšina, teda ja to teraz som čítal prvýkrát, väčšinou všade sa píše, že po hubách sa alkohol vlastne nemá piť. Takže asi tak. No, samozrejme, že hubami si nevyliečite všetko, ale ako doplnok stravy pri tých vitamínoch, pri tých účinných látkach, pri tých stopových prvkoch, pri tých polysacharidoch a všetkom, čo tie huby obsahujú, pokiaľ na ne nemáte alergiu, tak ako doplnok stravy je to veľmi účinná forma. Takže napríklad aj Takže napríklad aj obyčajné pečiarky, ktoré si bežne kúpite v obchode, obsahujú látky, ktoré veľmi výrazne podporujú imunitu. Nemusia byť teplne upravované. Kto to zvládne, môže si jednu čerstvú zdravú pečiarku nakrájať na plátky a na surovo zjesť, alebo si ich nasúšiť a prášok počas roka užívať. Šampiňónom ďalej lieči anémiu, má antibakteriálne a protinádorové účinky, odporúča sa ako prevencia rakoviny hrubého čreva, proti zápche, podporuje rozvoj bifidobakterií, potláča baktérie rodu Clostridioides, bráni rozvoju baktérie Helicobacter pylori, ktorý vyvoláva zápal sliznice žalúdka a podporuje vznik žalúdočných vredov, podporuje činnosť obličiek, je prevenciou dny, potláča astmu a alergie. No, obyčajné pečiarky, takže vlastne nie sú obyčajné, ale neobyčajné tým pádom. Ďalšia bežne u nás pestovaná huba hliva sa podľa výskumov odporúča ako podporný prostriedok pri liečbe viacerých civilizačných chorôb. Pomáha pri ateroskleróze, pri vysokom cholesterole, obezite, stuhnutosti svalov a klbov, na celkové posilnenie imunitného systému. Používa sa pri kožných chorobách, ekzémoch, kožných alergiách i na liečbu krčových žil. Predpokladá sa, že má potenciál pri liečbe kardiovaskulárnych ochorení. Odporúča sa aj pacientom s vyšším obsahom cukru v krvi. Takže jediné, čo je pri hubovej praženici, tam radšej opatrne. Môžete si dať aj z 10 vajec, sa to zvládne. A pokiaľ mu tie huby nevadia a môže ich jesť v hociakom množstve, tak si robí len a len dobre. Malým deťom by sa nejak huby extra nemali podávať, môžu maličko, ale
obsahujú cukor trehalózu a aby ste ju mohli stráviť, potrebujete špeciálny enzym trehalázu. Väčšina ľudí ho má, ale sú jedinci, ktorým chýba a takí ľudia huby jesť nemôžu. Nie len, že im nechutia, je im po nich ťažko. To je jeden z argumentov, prečo deti do jedenia hub nenútiť. V skorom veku ešte nemusia mať potrebný enzym dobre vyvinutý. Huby im môžu robiť zle a je im po nich ťažko, ale malé deti to ešte nevedia dobre vysvetliť. Všeobecne sa preto odporúča začať s podávaním húb deťom až od 10 rokov. Deti tiež majú o mnoho rýchlejší metabolizmus. V prípade použitia aj mierne jedovatej huby môže dôjsť k celkom dramatickému priebehu otravy. Teraz napríklad rastie aj pečiarka zapáchajúca, čo je huba, ktorá sa podobá na pečiarku, len má nepríjemnejšiu vôňu a je mierne jedovatá. Veľa ľudí ju bez problémov konzumuje, aj keď ju donesú do poradne, tak väčšinou vám mykológ povie, alebo mykologička, že to nemáte jesť a argumentujú, veď včera sme to jedli a nikomu nič nebolo. Lenže sú ľudia, ktorí môže uškodiť. Keď takému ročnému dieťaťu spravíte praženicu z tých pečiarok, tak ďakujem pekne, akože hej. Tak to sa akože neodporúča. Aj keď ročnému dieťaťu by som huby určite a praženicu nedával. Takže podobne môžu účinkovať aj nejedlé alebo mierne jedovaté huby. Huby sú zároveň ťažko stráviteľné aj preto, lebo obsahujú chytín, látku, ktorú majú chrobáky v krovkách. Chytín je pre človeka rovnako nestráviteľný ako celulóza. Absolútne najhorší spôsob úpravy sú huby s vajcom. Ako je tá praženica dobrá, tak je vlastne nevhodná. No ale je dobrá. Akože ja to tiež niekedy nechápem, pretože bielkoviny sú vo vajciach a tie by sa vlastne mali. No a huby sú všeobecne zdravé. Neviem, takže komu to nevadí, tak samozrejme praženicu môže. Takže niekto si môže dať plný tanier kopcom a zase sú ľudia, ktorí keď to zjedia, doslova dostanú žlčníkový záchvat. A taktiež, čo si môžete akurát pokaziť praženicu, je nejaký ten horkáč alebo nejaká tá otrávená huba, čo môžete skončiť veľmi zle. A dosť často sa vraví o jedoch z pôdy, že tie huby vlastne vtiahnu do seba tie jedy. Je to pravda, že huba narastie aj vo veľmi znečistenom prostredí. Niekedy to bol problém, keď boli napríklad olovnaté benzíny a šampiňóny sa aj huby vlastne nesmeli zbierať popri cestách, lebo skutočne obsahovali veľa olova. Dnes by sa nemali určite zbierať na miestach, kde sú staré banské haldy alebo výsypky, kde je napríklad veľa arzénu z bane, keď vyteká vlastne aj tie ostatné látky. Takže ak bežne huby ale zberáte v normálnych lesoch, tak sa ničoho báť nemusíte. Huby si treba predstaviť nielen ako plodnicu, ktorá teraz pred nami vyrástla. Je to najmä obrovské podhubie skryté v zemi. Veľký organizmus, ktorý môže mať aj 100 rokov a čas od času na ňom vypučia plodnice ako jablčka na jabloni. To podhubie absorbuje ťažké kovy dlhé roky v zemi a potom sa dostáva aj do plodníc. Zase sa to líši, ale druh od druhu. Niektoré druhy vychytávajú veľa škodlivín, dokonca sa uvažuje, že by sa dali použiť na detoxikáciu prostredia.
Huby sú totiž schopné vychytávať radioaktivitu, čo bežne sa vtedy, keď vybuch, to je ako, to som čítal článok tiež, vlastne bolo zakázané v ten rok, aj nasledujúci rok, ako vybuchla jadrová elektráreň na Ukrajine v Černobyle, tak vlastne v ten rok aj budúci rok bol zákaz zbierať nielen ovocie, ale hlavne huby kvôli tej radiácii. Hub ale zase nezjeme také veľké množstvo a nemajú nežiadúcich látok toľko, aby nás to zásadne ohrozilo, pokiaľ ich zbierame v normálnych lesoch. To, čo dýchame v mestách, alebo to, čo zvyčajne jeme, napríklad údeniny, môže byť omnoho škodlivejšie. Kladné účinky určite prevažujú. U nás sa robili aj testy húb v okolí jadrových elektrární v Jaslovských Bohuniciach a Mochovciach a nenašli sa v nich žiaden zvýšený obsah ťažkých kovov. Tak napríklad liečivé účinky húb dokázané klinickými štúdiami alebo podľa tradičnej čínskej medicíny, tak napríklad taký šampión, ako sa správne vraví, pečiarka, lieči anémiu, má antibakteriálne a protinádorové účinky, prevencia rakoviny, hrubého čreva, proti zápche, podporuje rozvoj bifidobaktérií, potláča baktérie rodu Clostridum, bráni rozvoju baktérie Helicobacter pylori, ktorý vyvoláva zápal sliznice žalúdka a podporuje vznik žalúdočných vredov, podporuje činnosť obličiek, je prevenciou dny, potláča astmu a alergie. Napríklad také kuriatko jedlé zlepšuje videnie, podporuje trávenie, lieči infekcie dýchacej a tráviacej sústavy, majú protinádorový účinok, čiže veľmi výborná huba a veľmi chutná. Taký hríb smrekový má protinádorový účinok, lieči drevenenie a bolesti končatín, lieči ischias. Hríb bronzový podporuje slezinu, zlepšuje trávenie, podporuje obličky. Hríb zrnitovo-hlubíkový, modrejúci, kráľovský, plavý, čiže napríklad aj modrák, keďže modrejúci majú protinádorový účinok. Hliva ústricová, podporný prostriedok pri liečbe viacerých civilizačných chorôb, pomáha pri ateroskleróze, pri vysokom cholesterole, obezite, stuhnutosti svalov a klbov, na celkové posilnenie imunitného systému. Používa sa pri kožných chorobách, ekzémoch, kožných alergiách, na liečbu krčových žíl a predpokladá sa, že má potenciál pri liečbe kardiovaskulárnych ochorení a odporúča sa aj pacientom s vyšším obsahom cukru v krvi. Taký masliak obyčajný napríklad lieči Kaschinovú bekovú chorobu, čo je ochorenie kĺbov, má protinádorový účinok, takisto aj plávka, protinádorový rídzik, protinádorový účinok a iné podľa druhu rídzika. Podpňovka obyčajná olivovo-hnedá napríklad zlepšuje imunitu, lieči neurasténiu, nespavosť, strnulosť ramena, tanečnica polná alebo špička obecná taktiež lieči ischias a skelalgiu, strnutosť končatín, má protinádorový účinok. Smrčok napríklad zlepšuje činnosť čriev, odvádza hlieny, regeneruje obličky, má protinádorový účinok. A bedľa vysoká napríklad podporuje trávenie. No a zdroj je preventívne.sk. Stačí, keď si huby ako liek zadáte napríklad aj do Google, kde vám to zobrazí. Takže to je dneska
odo mňa všetko, čo sa týka liečenie hubami. Tak zase příště.